Ivan Paluch bol hereckým fenoménom. Jeho vysoká filmová škola sa začala stretnutím s Františkom Vláčilom, režisérom filmu Markéta Lazarová. Táto historická dráma bola pre Banskobystričana veľkým filmovým štartom. Natáčalo sa v ťažkých podmienkach v zime na Šumave. Na postavu Adama Jednoručku si zaspomínal v rozhovore, ktorý sme s ním natočili 4 mesiace predtým, ako zomrel. Som bol úplne holý, mal som iba taký kožený suspenzor, kožené plavky a na to som mal takú handru. Jednu ruku som mal priviazanú vzadu, lebo som hral jednoručku. Postava Adama Jednoručku mu otvorila dvere do zahraničia. Ďalšie filmy pod názvom Čoskoro bude koniec sveta a Michael Kolhás potvrdili jeho miesto na medzinárodnom filmovom festivale v Cannes. Všetky tri filmy nominovali na Zlatú palmu. Rok 1968 bol pre Ivana Palúcha nezabudnutelný. Úplne neznámy Slováčik, som mal tri filmy naraz a vo všetkých troch, v jednom som mal absolútne titulnú postavu a dva som mal hlavné role, teda ako veľký. No, takže si ma tam obzerali, čo som ja za čudo. Na Slovensku jeho filmovú kariéru poznačila normalizácia. Až 15 rokov nemohol pokračovať vo svojej hereckej kariére. Najväčšia charakteristika Slováka je závisnú. Dokáže aj vraždiť a neodpúšťa. Úspech jeden druhému nikdy. Domáca filmová scéna Ivana Palúcha ocenila oveľa neskôr. Dočkal sa toho až v roku 2008 na filmovom festivale v Trenčianskych Tepliciach. Tabuľka slávy s jeho menom je aj pred Národným divadlom v Bratislave. Herca a jeho mimoriadny prínos slovenskej kinematografie si uctíme počas nasledujúcich dní v Banskej Bystrici. To je najvyššie ocenenie, aké si jeden umelecký pracovník v tejto branži mojej môže želať, takže som veľmi vďačný tomuto štátu za to, že si ocenil túto moju robotu.